Čaute, ja som Maťo Vít a som skipper na legendárnej plavbe kapitána Koka. Tento raz sme sa vybrali do okolia Neapola, to znamená Neapolský záliv, Salernský záliv a okolité ostrovy Ischia, Capri, Ventotene a tak ďalej. Rozhodli sme sa ísť na miesto leteckým autom, takže sme z Bratislavy vyrazili dodávkou až do Salerna, odkiaľ sme vyplávali. S jednou zastávkou, keď sme spali za Florenciou, tak nám to trvalo 18 alebo 19 hodín. No lenže keď sme dorazili do Salerna, tak čo sa nestalo? Do Maríny nás nepustili, pretože mali pokazenú rampu na vjazde pre platené parkovisko. Tak nám ukázali, že máme ísť zaparkovať oproti Maríny na také ošumtelé parkovisko pred štadiónom. Tak tam sme nechali auto a išli sme do Maríny prevzať loď. A keď sme sa za pol hodinu vrátili, to sme ešte ani loď medzi tým neprevzali, tak bolo auto úplne vyrabované. Rozbité bočné okienko a všetky naše osobné veci boli ukradnuté. Alebo teda skoro všetky, 90%. Takže sme museli všetko si zohnať znovu, alebo sú nejaké základné veci, teda posádka. Ja osobne som si nezobral nič, lebo bundu som mal na sebe, vestu. Mám teraz požičanú túto z čartrovky, z lode. Ale ostatní si potrebovali nakúpiť aspoň nejaké spodné prádlo a tak ďalej. Zo Salerna sme teda vyrazili okolo 3:30 po obede a fúkal krásny plachtiaci vetrík, na ktorý sa perfektne sailovalo. To je nejakých 15 uzlov, takže krásna jazda až do Amalfi. Boli sme tam za nejaké necelé 2 hodky. A tam sme to zakotvili priamo pred Amalfi. Bol aj celkom príboj, takže to noc nebola úplne komfortná, ale zase s tým Amalfi v pozadí, to je naozaj krásna scenéria aj v noci a tak. No a ráno sme zdvihli kotvy a pokračovali sme ďalej popri tom Amalfskom pobreží až na Capri. Smerom na Capri a na Capri sme chceli sa pozrieť do tej zelenej jaskyne. Lenže keď sme tam došli, tak tam bolo toľko lodí, čo je, ešte sme pri tom mimo sezóny, ale bolo tam toľko lodí, že nás to úplne odradilo, tak sme sa tam zastavili asi na minútu. Ani sme neskočili do vody, ani sme nič nerobili, iba sme si to pozreli akože zvonku. A sme pokračovali ďalej smerom na Ischiu. A na Ischii sme zaparkovali medzi Porto di Ischia a Castillo Aragonese, čo je taký hrad proti tomu prístavu a vytvára takú zátoku vlastne s tým mestom, takže tam sme zakotvili, ale kotva nedržala moc dobre, lebo tam bola tá Poseidonia, lenže vietor nemal byť nejaký dramatický, mal byť tak do 7 uzlov, takže som sa toho nebal. Takže, ale samozrejme oči na stopkách celú noc. No ale ráno trošku začalo pofúkovať, tak som vypustil ešte 10 metrov a držalo nás to aj tak. Mali sme v pláne ísť na ďalší ostrov, na ostrovček Ventotene, ktorý je asi tak na pol ceste na ostrovy Ponza. A museli sme ešte niečo vybaviť v meste, takže sme vyrážali až okolo 12:00. Ale vtedy naozaj v tej zátoke fúkalo 15 uzlov. A ako sme vyšli na more, kúsok, asi míľu, tak ten vietor úplne padol a na mori vlastne vôbec nefúkalo. A ja som si myslel, že teda budeme mať perfektný sailing na plachty až na ten ostrov, ešte aj na windy to tak ukazovalo, ale v realite vlastne skoro vôbec nefúkalo a išli sme skoro celú cestu na motore.
Áno, pozri tam dopredu. Na Ventotene sme dorazili o 6:00, zakotvili sme pred starým rímskym prístavom. Chceli sme ostať na kotve, ale prišiel za nami týpek z tej mariny, nás tam lákal a dohodli sme sa s ním na dobrej cene za 50 €, že tam môžeme zakotviť. A urobili sme dobre, pretože ten prístav je čarovný, je nádherný, je celý vytesaný v tufových skalách. Sú tam okolo také malé kaviarničky, je to veľmi útulné. Do toho prístavu sa ide takým úzkým prieplavíkom medzi tými skalami a dokuje sa tam provou k mólu, čo není v Stredozemnom mori moc typické, kde sa väčšinou dokuje kormou k mólu, ale bolo to super, stálo to za to. Nakoniec sme aj dobre spravili pretože prechádzala v noci fronta zo severozápadu, aj keď nemala byť ten vietor nemal byť nejaký silný na druhý deň, ale predsa len tak fronta keď ide, tak to človek nikdy nevie, takže dobre, že sme nakoniec neboli možno aj na kotve. V tom prístave to bolo úplne kľudné a za mňa to bolo zatiaľ najlepšie, starý rímsky prístav na Ventotene. Ráno sme vyrazili smer späť, smer na Ischiu a Pročidu a mali sme krásny zadobočáčik do 15 uzlov, celú cestu na plachtách. Zastavili sme sa na Ischii, v takej peknej zátočke sa okúpať a potom sme pokračovali na Pročidu. Zakotvili sme v zátoke Cala San Antonio. Najprv tam bol trošku príboj, tak sme to ešte presunuli do východnej časti zátoky, aby sme sa ukryli pred tým príbojom. A už to bolo potom v pohode, fajnová noc, pekné farebné mestečko nad nami. Celý Neapolský záliv ako na dlani odtiaľ. Večer, keď sme sedeli v kokpite v tej zátoke, tak sme ho mali takto pred sebou oproti Capri, vedľa neho Sorrento, na konci Neapol a vedľa nás Procida. Rozhodli sme sa stráviť aspoň jednu noc v Neapole v Maríne. V tých marínach v Neapole sa k nám správali celkom sedlácky. Pritom som im normálne volal už hodinu predtým. Písali sme im ešte deň predtým, na to nejak ledva odpísali, alebo ani neodpísali. Potom som im volal cez rádio, cez VHF-ku. To sa vôbec neozvali a keď sme prišli a zaparkovali, tak došli a vykrikovali, že prečo tam sme, že sme mali volať cez VHF-ku. Tak som hovoril, že sme volali cez VHF-ku a žiadna odpoveď neprišla. Tak niečo mumlali po taliansky, čo som mu nerozumel a išli sme preč. No a toto sa tam opakovalo dvakrát a v tej tretej vlastne ani nikto nebol nakoniec. Takže moc dobrá skúsenosť s pohostinstvom v Neapole v Marínach teda nemám, ale nevadí, zakotvili sme aj tak na peknom mieste pri pláži a v podstate ešte v meste, takže fajn. Máme výhľad na polovicu Neapolu, veľmi dobre tu drží kotva v piesku. No a stále fúkať práve ku nám, ako smerom na breh nás nafúkovať, ale nevadí, lebo stojíme na 5 metroch a máme 30 metrov reťaze, takže som si veľmi istý, veľmi dobre to drží tá kotva. Išli niektorí na breh si dať pizzu a zajtra sa už poberieme späť do Salerna okolo Capri a Positána, kde sa chceme ešte zastaviť, asi sa okúpať na chvíľku.